Keď sa modlíte, nehovorte veľa. Veď váš otec vie, čo potrebujete. Prv, ako by ste ho prosili. Takto by ste sa mali modliť. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje. Príď kráľovstvo Tvoje. Buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia. Ale zbav nás všetkého zlého.